Dobrý večer. V prvom rade ďakujem pekne Združeniu Fresh Eye za pozvanie na tento večer a vôbec pokladám aktivity tohto združenia za veľmi užitočné v tom premýšľaní toho, akým spôsobom je reprezentovaná spoločnosť, akým spôsobom sú problematizované rôzne estetické otázky. A v tomto aj tie webové stránky samo môžem ako spokojný čitateľ a užívateľ doporučiť. Takže ďakujem za pozvanie. Táto téma, keď mi Andrea napísala, že sa dneska bude o nej hovoriť obraz versus dohľad, tak mi prišla na najvýš aktuálna. A ešte k tej aktuálnosti, dneska zrovna je deň, kedy snáď vo všetkých médiách, alebo v mnohých médiách u nás i v našich okolitých krajinách bola rozoberaná kauza spoločnosti Cambridge Analytica. Možno ste to zaznamenali, spoločnosť, ktorá zhrňala alebo vyberala osobné údaje o užívateľoch z Facebooku, ktoré potom používala na cielené marketingové kampanie, ktoré ovšem neboli za účelom obchodu, ale boli za účelom šírenia určitých politických ideí alebo podpory určitých politických kandidátov. Konkrétne napríklad v Amerike v rámci prezidentskej kampane na podporu prezidenta Donalda Trumpa. A iba vám k tomu prečítam, čo sa dnes písalo zrovna napríklad na denníku N. Používatelia Facebooku si stiahli aplikáciu, za ktorou stal akademik Alexander Kogan z Univerzity v Cambridge. Tá zbierala informácie aj o priateľoch tých, čo si ju stiahli, a odtiaľ sa ich dáta dostali ďalej až k spoločnosti Cambridge Analytica. Na to, aby sa dostal k 50 miliónom facebookových používateľov, mu stačil prístup k 270 tisíc ľuďom. Podľa britských novín je zarážajúce, že spoločnosť na to hneď nereagovala a nevypla Cambridge Analytica z Facebooku. Tými ďalšími otázkami sú, kto nesie zodpovednosť za únik dát, prečo Facebook vôbec akceptuje politické inzeráty a nakoniec nemal by každý, komu ide o občiansku spoločnosť, skončiť s Facebookom? Takisto akcie Facebooku dneska veľmi rapidne poklesli v dôsledku tejto aféry, pretože zároveň sa rozhodol prehovoriť whistleblower z tejto spoločnosti pre médiá a na nahrávku. Takže je to naozaj veľká udalosť. Môj film Na dohled bol natáčaný v roku 2009, takže vlastne z pohľadu tohto technologického a treba z pohľadu sociálnych sietí je vlastne obsoletný. Venoval sa iným témam, ovšem verím tomu, že tie základné princípy, ktoré pomenúvam, môžu byť prenositeľné práve aj do súčasnosti a práve napríklad aj na otázky, ktoré sa týkajú treba sociálnych sietí alebo toho, akým spôsobom môžu nakladať s informáciami. To, čo ste videli za mnou, bol taký model panoptikonu, ktorý sme zostrojili pre účely tohto filmu a potom sa v tomto filme sa budem snažiť hovoriť tak, aby som otvárala tie jednotlivé témy, ale zároveň hovorila aj o tom, akým spôsobom sú tie témy reprezentované audiovizuálne v tom filme. Takže ten model toho panoptikonu sa nám potom nachádza vlastne v každom zábere toho filmu, ktorý natáčame pri každom rozhovore s protagonistom, ktorý tam máme. Panoptikon je koncept, ktorý bol ako prvý uvedený britským politickým filozofom Jeremy Benthamom v 18. storočí. A v roku 1791 on sám nakreslil prvú väznicu, ktorá podľa tohto jeho princípu a podľa jeho veľmi presných výpočtov kreslila ten architektonický plán, ktorý mal dodržať alebo ktorý mal aplikovať ten model tzv. Panoptikonu do praxe. Do praxe toho, ako mala vyzerať väzenská budova. Panoptikon je teda mechanizmus kontroly, ktorý udržuje disciplínu tým, že v ňom, alebo v tom usporiadaní toho priestoru máme dozorcu, ktorý ovšem v tom svojom priestore môže a
nemusí byť, ale tí, ktorých on stráži, o tom nevedia, či on tam je alebo nie je. Pretože, to si už povedali, neviem, že tu mám chybu, 17. století, 18. století, je to 1791, prvý nákres väznice, takže ospravedlňujem sa za chybu na slajde. Ten jeho spôsob, akým previedol princíp panoptikonu do reality toho architektonického návrhu bol, že centrálna, že vlastne tá väznica má vyzerať tak, že má mať centrálnu väžu a okolo nej tú budovu, v ktorej sú cely umiestnené v niekoľkých poschodiach nad sebou. Ideálne tá budova okolo má kruhovitý tvar, kruhovitý pôdorys, ale nemusí to byť len tak. Dajú sa vlastne tie proporcie po určitých prepočtoch použiť aj na iné typy tvarov. Podstatné však je to, že tá väža, ktorá je uprostred a kde hore je ten dozorca, tak vďaka proporciám a svojej výške umožňuje to, že dozorca vidí na všetkých väzňov, ale väzni na neho nevidia. Teda Bentham hovorí, že dozorca vidí buď to väzňa, alebo minimálne jeho tieň, pričomž tá cela musí byť individuálna a konštruovaná tak, že na vonkajšej strane má okno a na vnútornej mrežu až po zem. V takom prípade môže ten dozorca vidieť aspoň tieň aj toho väzňa, ktorý je v najnižšom poschodí. A tento princíp umožňoval teda to, že väzni nikdy v žiadnu chvíľu nemohli vedieť, či ten dozorca tam je alebo nie je. On tam mohol byť stále a takisto tam nemusel byť nikdy. Ale to oni nemohli nikdy vedieť. Takže tá disciplína bola udržovaná tou vôbec možnosťou prítomnosti tohto dozorcu. A určite si už takto, keď to rozprávam, napriek tomu, že to ilustrujem na príklade architektúry väzenia, viete tento príklad metaforicky alebo analogicky previesť na iné systémy a inštitúcie, ktoré sa nachádzajú v spoločnosti. Čož je téma, ktorej sa Jeremy Bentham venoval čiastočne, ale predovšetkým túto tému rozvinul Michel Foucault, predovšetkým vo svojom diele Dohlížeť a trestať. Ale bol to ako veľký jeho motív. Ešte jedna z tých podstatných vlastností panoptikonu je, že nám vlastne jasne oddeluje tú dvojicu toho, kto sa díva a toho, kto má byť videný. Máme tú jasnú distinkciu a tá nám umožňuje tú kontrolu, respektíve uplatňovanie tej moci. A posledná poznámka, že princípom moci teda nie je osoba, ale je to vlastne premyslená distribúcia tých jednotlivých ľudí, respektíve ich fyzických schránok a tých pohľadov, ktorých smerovanie je určené práve tými architektonickými proporciami. Po prípade, keď to vezmeme metaforicky, analogicky, čomu sa dostaneme, tak smerovanie tých pohľadov je určené usporiadaním tej inštitúcie, po prípade technológiou, ktorá s týmto princípom pracuje. Ja budem toto svoje rozprávanie prekladať ukážkami z toho filmu. C'est la cellule individuelle et elle est très petite dans le modèle qui a donné ensuite la référence absolue pour toutes les prisons du 19e et jusqu'au milieu du 20e siècle. C'est donc la roquette, les cellules faisaient 7 mètres carrés. C'est vraiment très petit, hein. C'est une petite pièce mais entièrement autonome. Donc c'est un endroit où le prisonnier est seul, enfermé à longueur de journée et ne communiquant avec personne et ne voyant pas à l'extérieur. Donc c'est vraiment la référence. Et après, eh bien, on s'est vite rendu compte que les contraintes de la surveillance imposaient des grands couloirs, et on a inventé des couloirs superposés avec des vues plongeantes sur les étages inférieurs, des passerelles. Et finalement, tous ces espaces étaient visibles depuis la tour centrale, qui est premièrement là, chacun de ces couloirs. La plus belle prison du genre, c'est la prison de Caen, qui date de la Restauration,
et qu'il y a encore toutes ces galeries qui sont des galeries en fonte de Saint-Mandel. Donc ce sont, les espaces collectifs sont somptueux, mais ils sont toujours vides, parce que ce sont des espaces de surveillance. Donc, je crois que la donnée fondamentale de la prison, c'est vraiment la cellule. La première, qui était le modèle de tout, avait été faite par le professeur de théorie de l'architecture de l'École des Beaux-Arts, qui s'appelait Hippolyte Levent, qui était un des grands architectes du début du 19e siècle. Et il a publié un projet modèle qui a été ensuite appliqué systématiquement jusqu'à la guerre de 1914 dans toute la France. Il y a plusieurs dizaines de prisons panoptiques du type de Manhattan dans un peu partout dans le pays. Toutes les grandes villes ont leur prison panoptique. Et ça ne disparaît que dans la deuxième moitié du 20e siècle. Akým spôsobom teda Foucault prejíma tento Benthamov model a akým spôsobom ho aplikuje na spoločnosť? Zameriava sa predovšetkým na tú tému disciplinácie, teda akým spôsobom je tá moc uplatňovaná k tomu, aby dosiahla určité presne vymedzené ciele. A Foucault pomenováva rôzne príklady, kde to panoptikálne usporiadanie je používané predovšetkým k tomu, aby slúžilo v prospech toho stávajúceho sociálneho řádu. Máme tu príklad. Príklad zo 17. storočia, ktorému sa hovorí aj politický sen o more. Ja vám to vlastne pustím v ukážke. Tam je to, myslím, sformulované lepšie, než by som to sformulovala. Presnú ilustráciu disciplinárneho usporiadania. Predstavuje hodnoty a skúsenosti spojené s distribúciou moci a kontroly v prospech sociálneho poriadku. Keď v 17. storočí prepukol mor, vedenie mesta zabraňovalo nekontrolovanému šíreniu nákazy tak, že spísali detailné záznamy o každom dome a obyvateľovi. Všetci boli nútení zostávať len vo svojom dome a pravidelne sa na výzvy dozorcov hlásiť a ukazovať v oknách. Tým sa kontroloval stav nákazy a bránilo sa jej šíreniu. Je to politický sen o more, dokonalá hierarchia, ktorá zabezpečuje neustálu a detailnú kontrolu, rozdelenie na normálnych a nenormálnych, chorých a zdravých, zločincov a bezúhonných, priaznivcov a odporcov a ovládnutie toho nenormálneho tak, aby sa nešírilo ďalej. To je vám určite známe aj z ďalšej Foucaultovej tvorby, vlastne jeho fascinácia tým, akým spôsobom spoločnosť pristupuje k okrajovým alebo vylúčeným skupinám, alebo k tým, ktorých stávajúci spoločenský poriadok vylúčuje. A tu nám vlastne popisuje, ako práve to panoptikálne usporiadanie, to, že máme nejakým spôsobom presne rozčlenený časopriestor a tie jednotlivé tela, tí jednotliví ľudia, akožto nejaké odosobnené jednotky sú pridelené tým jednotlivým časopriestorovým súradniciam, tak vďaka tomu je vlastne pre toho, kto je držiteľom moci, veľmi jednoduché všetkých monitorovať a monitorovať teda ich stav a tým pádom si uľahčiť to rozdelenie na tých, ktorí patria do tej, dajme tomu, preferovanej skupiny a tých, ktorí patria do tej skupiny, ktorú je potreba nejakým spôsobom vylúčiť, kontrolovať inak, mať k nej proste iný prístup. Pustila som vám túto časť aj preto, že v určitých
pasážach toho filmu sme zvolili túto koláž záberov, ktorá však nie je náhodná. Tí, ktorí ste z Prahy, tak ste asi spoznali, že je to na Karlovom námestí s tým, že sú to zábery z rôznych kamier na to, vlastne v podstate na to isté miesto, s tým ale, že vždycky v každom tom zábere, niekde v pozadí, v tomto rozlišení to nie je úplne vidieť, a nie je to vidieť niekde ani v lepšom rozlišení, je vždycky v niektorých, myslím, v niektorých tých oknách, že to nie je dobré rozlišiteľné, napríklad tam v tom hornom. Je vždycky niekde vzadu prítomná tá naša ďalšia kamera. Táto kamera je bezpečnostná kamera, ktorá je normálne od hlavného mesta. Toto je kamera, ktorú mal na klope chodec. A tieto tri sú naše kamery, ktoré boli rozmiestnené v rôznych častiach Karlovho námestia a dívali sa teda tak, aby minimálne jednu tú ďalšiu kameru mali v zábere. Tým vlastne sme chceli ukázať tú možnosť akéhosi vyčerpávajúceho pohľadu. Takže akéhosi pohľadu, ktorý je schopný obsiahnuť všetko, obsiahnuť všetky možné úhly toho pohľadu, samozrejme by sme ich všetky nevyčerpali, ale tak trochu to tento spôsob reprezentácie naznačuje alebo minimálne naznačuje tú možnosť. K čomu ďalšiemu Foucault odkazuje, keď upútava na toto panoptikálne usporiadanie v spoločnosti a v inštitúciách vo vzťahu k tomu, akým spôsobom rozložiť alebo udržať alebo vôbec ustanoviť moc. Je to napríklad rytmizácia pracovného času. Vôbec to, že tí, ktorí prácu zadávajú, prišli na to, že ju môžu rozčleniť na jednotlivé minimalistické úlohy, tým prideliť tie jednotlivé príslušné časy a podľa toho vlastne kontrolovať presne, čo ten pracovník vykonáva, poprípade čo nevykonáva. Takže tým kritériom sa nám stáva nielen merateľnosť, ale aj porovnateľnosť medzi tými jednotlivými pracovníkmi, na základe ktorých ich potom môžeme vlastne rozdeliť na tých vodzovkách normálnych a na tých nenormálnych, ktorí to zvládajú proste nejako horšie. Takže ako vidíte, vlastne stále sa dostávame k tomu, že to panoptikálne usporiadanie nám umožňuje aj určitú klasifikáciu, ktorá môže slúžiť k tomu, že tá moc nejakým spôsobom funguje podľa Foucaulta predovšetkým k tomu, aby udržala tú stávajúcu moc. Už sme si hovorili, že panoptikon rozdieluje tú dvojicu vidieť a byť videný. Toto rozloženie toho pohľadu je ovšem samozrejme asymetrické, pretože to, čo je tou hlavnou podstatou, je, že ten, kto je videný, nevie, kedy je na neho pozerané a kedy na neho pozerané nie je. Takže potenciálne je na neho pozerané stále, ale on to nemôže vedieť presne. Takže v podstate sa i tým rozložením a tým pridelením tých jednotlivých časopriestorových buniek každému jednotlivému človeku, aby bol lepšie kontrolovateľný, sa nám vlastne dochádza k určitej objektivizácii toho človeka, ktorý je zbavený nejakých individuálnych vlastností a vlastne sa stáva iba nositeľom tých konkrétnych súradníc. Keď to potom prenesieme na tie technologické otázky, tak nás môže zaujímať, aké alebo koho záujmy zastupuje ten algoritmus, ktorý v tomto, keď to vezmeme teda analogicky, v tomto panoptikálnom usporiadaní zastupuje samozrejme toho, kto sa díva. A my zastupujeme toho, kto je videný. Kto nám v tom filme, ešte vám ukážem jeden príklad, než vám zhrniem, kto nám v tom filme hovorí, pretože samozrejme je to film, ktorý má aj nejakú literárnu rovinu, takže bolo podstatné aj to, kto sa k tej téme vyjadruje. Pane tela. Nie, tak ja som to úplne minula, pardon. Moja chyba. Od 17. storočia je dokonalá rytmizácia nástrojom ekonomie pracovného času. Doba 45, príchod 0,0, rozsadenie týmeho ku splneniu úlohy. Hodnotou nie je len merateľnosť, ale aj porovnateľnosť. Kľúčová i pre žiakov a študentov.
rozvrh školy zo začiatku 19. storočia. Toto je to, čo som vám chcela pustiť. Zároveň tie obrazy, na ktoré sa dívame, ako vidíte, už vlastne to, čo som nazvala akýmsi vyčerpávajúcim pohľadom alebo kombináciou rôznych perspektív, tak už ich tu vlastne máme vnorené do seba ako nejaké zdôraznenie toho, že multiplikácia toho pohľadu je niečo, čo je vlastne veľmi jednoduché. Takže keď už, keď si vezmeme ten základný mechanizmus, tak jeho púhé zmnoženie už je iba technickou otázkou, už iba technikáliou. A to je predovšetkým ten aspekt, ktorý sa nám vzťahuje i z dnešnej perspektívy k tým otázkam technologickým. Nicmene, ešte jeden teda posledný príklad tu na k tejto disciplinácii a tomu časopriestorovému rozdeleniu, okay, ktorý sa týka školy. 8.45 – príchod inštruktora. 19. storočie. 8.52 – výzva inštruktora. 8.56 – príchod detí a modlitba. 9.00 – rozsadenie do lavíc. 9.04 – písanie prvej tabuľky. 9.08 – koniec diktátu. 9.12 – písanie druhej tabuľky. Áno, naozaj takto presne vypadal rozvrh školy v 19. storočí a môžete vidieť tú naprostú snahu o presné pridelenie toho času konkrétnej úlohe, ako sme už o tom hovorili. Vo filme vystupuje napríklad Harun Farocký, ktorého môžete poznať ako autora mnohých filmov, ktoré sa týkajú práve problematizácie pohľadu i trebárs jeho vzťahu k vojne a ďalším politickým otázkam. A on tam napríklad hovorí, že zločin je v podstate symbolické pole. A keď potrebujeme väznice, tak ide v podstate o nejaké kolektívne zlyhanie. Čož je vlastne niečo, čo tak trošku reaguje i na toho Foucaulta, ktorý hovorí o tom, máme toto usporiadanie moci preto, aby bol udržaný nejaký stávajúci řád. Takže je to úspech, alebo je to zlyhanie, že fungujeme v tomto panoptikálnom nastavení. Ďalej tam vystupujú agenti tajnej služby, ktorí popisujú svoju prácu. Ukážku z časových dôvodov vynecháme. Nicmene, bavili sme sa s nimi predovšetkým o tom, ako presne tá ich práca prebieha. Určite tam zaznievajú informácie, ktoré by predovšetkým pre tých, ktorí majú radi akčné filmy, neboli úplne nové. Napríklad to, že o nejakom sledovanom objekte alebo o niektorých ľuďoch môžu vedieť úplne všetko, a to od narodenia až do súčasnosti. Oni skôr popisovali tie konkrétne mechanizmy, ako sa to všetko dozvedajú, alebo napríklad, ako sa to Michail Trepaškin ešte v KGB dozvedal za sovietského Ruska. Nicmene zaznievajú tam aj informácie, ktoré tých fanúšikov akčných filmov môžu aj prekvapiť, pretože napríklad hovoria o tom, že adaptácia je ten kľúčový prvok ich práce a prísne dodržovanie predpísaných postupov, nikoli improvizácia, ako to často v tých filmoch vidíme. A samozrejme sa bavíme aj o otázke, komu tie tajné služby slúžia, respektíve rozoberáme otázku, či je patriotizmus apolitický. Ďalej vo filme vystupujú teoretici, jednak ktorí sa zaoberajú históriou väzenia a jednak ktorí sa zaoberajú tou architektúrou Francisa Lawyera. Ste už počuli, ako tam rozprával o tej štruktúre. A posledná moja poznámka sa týka toho, kde všade môžeme nájsť prenesenie, či už analogicky, metaforicky, alebo otisknuté v tej architektonickej štruktúre tie panoptikálne rozloženia. A môžu to byť napríklad domy s pavlačami, to bol ten záber, ktorý som vás upozornila. Po prípade vlastne napríklad v niektorých náboženstvách môžeme vidieť stopy veľmi jasnej sociálnej kontroly, ktorá je uplatňovaná práve týmto panoptikálnym spôsobom, to znamená dohľadom medzi ľuďmi na seba navzájom. Napríklad ste si určite všimli, že keď prídete do krajiny, v ktorej prevláda protestantské náboženstvo, tak sú tam väčšinou okná, ktoré sú bez záclon. Čož vlastne je určitý zvyk, ktorý práve reaguje na to, že tí veriaci by sa mali správať takým spôsobom, aby sa pred svojimi susedmi nemuseli za svoje správanie hanbiť a zároveň by na seba v rámci tej komunity mali určitým spôsobom dohliadať. François Lawyer ako ďalšie objekty alebo
budovy tohto panoptikálneho usporiadania spomína napríklad letiska alebo veľké supermarkety. Ukážka, ktorú sme preskočili, bola ešte zaradená aj preto, že pre natáčanie toho filmu sme volili aj tie miesta natáčania takým spôsobom, aby niečo vypovedali o tom, že vždy je podstatné, aby tie výrazové prostriedky tiež sa vyjadrovali vlastne k tej téme, o ktorej ten film je. Takže rovnako tomu bolo aj v tomto filme. A napríklad tie rozhovory s protagonistami sme natáčali vždy na strechách, to znamená v bodoch nejakého dokonalého výhľadu, kde my sme mohli mať ten čo najdokonalejší výhľad na to okolie. Vlastne skoro nikto z toho okolia nás nemohol vidieť, ktorí sme na tej streche boli. Veľmi by som vám chcela pustiť ešte poslednú ukážku, ale keďže už nemám čas, tak iba zhrniem jednou vetou, že tá utopická vízia väzenia, ktorú François Loyer popisuje na konci filmu, je taká, že z toho architektonického usporiadania sa odstráni tá ústredná veža. Dokonca tento sociálny experiment naozaj existoval, a to vo väznici v Rennes vo Francúzsku. Odstráni sa tá ústredná veža, tam konkrétne bola nahradená fontánou. A to väzenie malo oveľa voľnejší režim a princíp dozoru bol zmenený z toho, že jeden dozorca sa díva na tých väzňov, na princíp, kedy tí väzni mali dohľadať jeden na druhého. Takže vlastne sa odstránili tie bariéry, odstránila sa tá väža a celý život v tej väznici mal prebiehať tým, že väzni kontroluje jeden druhého. Tento experiment skončil veľkým neúspechom. Tá väznica už takýmto spôsobom nefunguje. A účastníci tohto experimentu to popisovali prakticky ako peklo, vlastne ako najhorší možný spôsob dozoru, aký vlastne zakúsili. Ďakujem za pozornosť.